dala tá tuhosť toho Ja som sa dívala, akože presne keď zapínam, tak aj decká že strednú, aby to držalo a potom... Potom áno. Každý zamáva do kamery. Našťa včera fotili dom. Áno, tieto tri už asi nie, lebo tie majú nejaké... Ja aj vás 3 preskočím. Ešte nám... A mne frflali. Aj môžete niečo slušné povedať. Dávid. Konečne ste prišli čas. No to je... Samo je tu. Zamávajte. Aspoň veľa čo ukážete. Neviem. Povedzte niečo múdre. Mašírky. To bolo dobré. Lepšové. Vlastne šťave. Nášky bíko. Kupko, povedz niečo múdre. Neviem sa lyžovať. Edo, mašírky boli dobré. Zajtra neviem ešte, neviem. Sára, usmej sa pekne. Lenočka, ukáž, akú máš teplotu. Koľko? Aj 40 kepíte. Dobre, a teraz počkaj, švenkneme do prírody. No ak to? YouTube, budete robiť zo